Je až neuveriteľné, koľko času zaberie účtovným kanceláriám prepisovanie dokladov ich klientov do účtovného systému. Typický drobný podnikateľ vystavuje faktúry v Exceli a svojej účtovníčke potom odovzdáva krabicu vytlačených dokladov. Nové moduly Manies 3, účtovná centrála a účtovný klient sú určené práve pre riešenie tejto situácie. Klientovi dávajú možnosť vystavovať faktúry oveľa pohodlnejšie, ako napríklad v Exceli. Účtovné spoločnosti zase šetria čas a minimalizujú chyby vzniknuté prepisovaním dokladov. Riešenie je veľmi jednoduché. Klient vystavuje faktúry v pohodlnom prostredí Manies 3. Priamo z neho ich odosiela svojej účtovníčke, ktorá vytvorí ostatné doklady a úhrady faktúr. Zákazník všetky doklady vidí, ale tie, ktoré poslal účtovnej spoločnosti, nemôže meniť. Vlastný prenos dát je rýchly a prebieha pomocou jednoduchého sprievodcu. Výhodou tohto spôsobu vedenia účtovníctva je jeho jednoduchosť, značná úspora času a vysoká bezpečnosť. S vývojom softvéru pre účtovné spoločnosti máme 20-ročnú skúsenosť.